Je bezpečné kúpiť byt v starom bytovom dome? Klienti sa na nás pri hľadaní bývania obracajú s požiadavkou, že chcú kúpiť byt len v novšom bytovom dome, nie staršom ako 10 rokov a určite nie v paneláku. Každá z variant má určite svoje pre a proti. Staršie bytové domy majú okolo seba vybudované isté zázemie s dobrou občianskou vybavenosťou či dostatkom zelene. Novostavby naopak lákajú svojimi estetickejšími fasádami a použitím moderných stavebných materiálov či technológií. Majú nižšie náklady na energie, čo môže byť pre mnohých rozhodujúce. Veľa developerov chce však často postaviť čo najviac bytov za čo najkratší čas, čo sa môže odzrkadliť na kvalite novostavby. Byty sú tiež častokrát menšie, bez dostatku úložného priestoru a môžu mať horšiu dispozíciu. Aj preto môže mať zmysel kúpiť staršiu stavbu, ktorá je dlhé roky obývaná a je tak istým spôsobom preverená. Starým panelovým či tehlovým bytovým domom sa dá značne predĺžiť životnosť práve zateplením, výmenou rozvodov a stúpačiek či obnovou strechy a balkónov. Záležalo vám na veku bytového domu, keď ste si vyberali byt? Napíšte nám do komentárov.